Na divadelných doskách Mijavského domu kultúry 28. augusta ožila postava nášho najznámejšieho zbojníka Juraja Jánošíka. Hra Jánošík po 300 rokoch však podaní Radošinského naivného divadla v sebe ukrývala oveľa viac, než na čo sme zvyknutí z histórie. Divadelníci sa rozhodli dať svojej najslávnejšej hre celkom nový šat a spojením so Sľukom ju oživiť hudobnými a tanečnými vstupmi, ktoré sa prirodzene prelínali celým dejom. Jánošík, Jánošík, ty prekrásne dieťa, keby ste pozbíjal, nielá. Neopakovateľný humor Stanislava Štepku ani tentokrát nesklamal a hra v staronovom spracovaní bola plná humorných scénok a rozprávania, ktoré ju posúvalo do súčasnosti. Jánošik zaklopal kedysi na dvere toho počúpana okoličaního a hovorí: "Dobrý večer, ja som Juraj Jánošik, zvojník." A okoličani mu hovorí: "Ja vás poznám, a čo ste prišli po zboji ku mne?" "Nie, nie, nie, my sme takú zvláštnu funkciu, prepáčte, že to poviem, no poviem to, vyberám na charitu." "Máte niečo také?" A on hovorí: "Túto truhlicu." "No, to by bolo dobré, ja to sám neodnesiem." "Ja vám pomôžem," hovorí okoličan, "je prázdna." No, takto nejako, milí diváci, vznikajú legendy. Titul majú Radošinci vo svojom repertoári už od roku 1970 a diváci ho odvtedy mohli vidieť v troch inscenovaných podobách. Druhé spracovanie ponúkli s obmeneným obsadením po 30 rokoch v roku 2000, no a v roku 2013 sa konala premiéra Jánošíka po 300 rokoch. Ty môžeš na chvíľočku? Áno. Wow, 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 wow. Ďuri, sústreď sa, prosím ťa. Ďuri, pracujeme. Minca. Aké I? Napíš nepatrná hotovosť. Nepatrná hotovosť. Hra má u divákov aj po 47 rokoch stále úspech a na Slovensku sa môže píšiť niečím ojedinelým. 19. júna tohto roku sa totiž konala už jej 1000. repríza.